Technológiám nezáleží na veku. Vzťahy sú nevyhnutnou súčasťou našich každodenných životov. Vďaka kvalitným a zdravým vzťahom sme aj šťastnejšími. Práve preto je Deň zdravých vzťahov späť. Už 4. rok prinášame na základné a stredné školy jedinečný program so zaujímavými aktivitami, ktoré učia mladých ľudí, ako si vytvárať zdravé vzťahy. Tento rok je špeciálne zameraný aj na online svet. S vašou podporou tento deň umožní deťom naučiť sa rozlišovať zdravé od nezdravého správania, získať praktické nástroje, ako riešiť konflikty, naučiť sa, ako si nastaviť hranice v online aj v offline priestore a vybudovať si sebavedomie na to, aby mohli udržiavať zdravé vzťahy vo svojich životoch. Učenie o vzťahoch a bezpečí v online aj v offline priestore nie je len jednorázová akcia. Preto sme si pripravili pre školy balíčky obsahujúce materiály, ktoré im pomôžu prinášať tieto témy kontinuálne a dlhodobo. Zakúpením jedného z týchto balíčkov pomôžete škole, ktorá sa zúčastní Dňa zdravých vzťahov, na to, aby kvalitne mohla prinášať tieto témy k deťom a mládeži. Tieto balíčky obsahujú napríklad metodiku vzťahovej a sexuálnej výchovy, nálepky, letáky či plagáty pre školy, alebo aj hru OMG Čo teraz? Ste rodič a chceli by ste, aby sa aj vaše dieťa zúčastnilo Dňa zdravých vzťahov? Stačí, ak oslovíte vašu školu, aby sa prihlásila na tento deň. My ich zadarmo vyškolíme a vy ich môžete podporiť zakúpením jedného z balíčkov. Ste firma a záleží vám na vzdelávaní detí a mladých ľudí? Podporte Deň zdravých vzťahov a pomôžte školám po celom Slovensku. Nakúpte balíčky a pomôžte školám vo vašom regióne alebo podporte školy, ktoré navštevujú deti vašich zamestnancov a zamestnankyň. Chcete pomáhať ešte viac? Podporte našu misiu pravidelným príspevkom a pomôžte nám tak prinášať vekovo primeranú a kvalitnú vzťahovú a sexuálnu výchovu do škôl. Vzťahová a sexuálna výchova je primárnou prevenciou pred násilím v rôznych formách a zároveň učí deti a mladých ľudí zručnosti, ktoré im pomáhajú budovať si zdravé a bezpečné vzťahy. Ďakujeme vám, že v tom deti nenechávate samé.